Narodila sa v Trnave, pôsobí v Bratislave a jej tvorba je doslova globálna. Jedinečnosť, originalita a krása to sú tri veci, na ktorých stojí jej tvorba. Módna dizajnerka Gabriela Giotto, moja dnešná hostka. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. A ty to do Trnavy samozrejme nemáš až tak ďaleko z Bratislavy, ale hlavne Trnava je miesto, kde si sa narodila, kde si dlhý čas žila. A pokiaľ viem, tak vy ste sa viackrát počas tvojho života stiahovali. Je nejaká časť Trnavy alebo konkrétny byt, ktorý ti prirastol k srdcu tu v Trnave? Jednoznačne som bola dieťa, ktoré bolo závislé na živote v centre. Bývali sme 17 rokov na hlavnom námestí, teraz je to trojičné námestie, takže po pravej strane sme mali Trnavské divadlo, na námestí bol dom kultúry, kde mami napôsobila ako dramaturgička, čiže všetky divadelné premiéry, kúsok do školy, všade peši. Neskôr som si robila srandu, že som z intelektuálnej pešej rodiny, pretože vždy sme bývali v centre a všade sme mohli chodiť úplne. Po svojich. Vnímam ťa ako talentovaného človeka, ktorý mal tých talentov viacero, určite ich teda stále má. Zaujímalo by ma, akým spôsobom sa človek dopracuje k tomu, že zistí, ktorý z tých talentov je dominantný a ktorý ho potom neskôr v živote môže aj živiť tak ako teba. O, máš úplnú pravdu, pretože vždy som v, závidela v dobrom o, deťom alebo ľuďom, ktorí sa narodili s takým jedným výrazným talentom a mali to trochu také predurčené v živote. Ja som bola to typické dítko, ktoré navštevovalo všetky možné krúžky, recitačný, dramatický, klavír, mala som svoj vlastný tanečný súbor. No a samozrejme, že už v detstve som si hodiny kreslila a kreslila. Takže keďže ten môj diapazon tých talentov alebo takých daností alebo tých záujmov bol širší, tak automaticky som išla s tým smerom gymnázium, kde sa dalo predpokladať, že sa mi vykryštalizuje nejaký z tých záujmov. No ale pravdu povedia, skôr som išla ako keby v šlapajach svojich rodičov, že po gymnázium som sa rozhodla pokračovať na filozofickej fakulte. Odbor História a filozofia, čiže od ocína História, od maminy filozofia. Čiže jablko nepadlo ďaleko od stromu, iba do vedľajšej izby. No a viac menej k tej výtvarnej tvorbe som sa dostala o mnoho, o mnoho neskôr. Takže nebol to úplne taký jednoznačný proces, ale Muselo to ako keby v človeku dozrieť. My sa určite k tomu dostaneme, kedy nastal ten zlom. Uh, ty si už spomínala, že si študovala filozofiu a históriu, ale ty si okrem iného vyštudovala aj medzinárodné vzťahy a diplomáciu, čo je myslím si, že odbor, ktorý ťa zaviedol do Spojených uh, štátov amerických. Čiže zaujímalo by ma, čo konkrétne si v Spojených štátoch amerických robila. A druhá vec, mám pocit, že práve tam si niekde myslím, že na pláži kreslila nejaké svoje prvé obrazy, či nie? Viem, čo myslíš už. <laughs> Áno, e, mala som to šťastie, že počas štúdia som mala šancu absolvovať trojmesačnú stáž vo Washington DC, bolo to 10. výročie oslav Nežnej revolúcie. A v tom čase Slovenská a Česká ambasáda organizovali sériu kultúrnych podujatí. Takže sme tam e, boli dve stážistky, ktoré sme mali už skúsenosť e, v podstate spôsobení v médiách. Čiže nie len, že sme boli tzv. z oblasti, ale dokázali sme aj aktívne prispievať, či už pomoci organizovania, alebo aj spätne kultúrneho správodajstva smerom k slovenským médiám, pretože je také v interné pravidlo ministerstva zahraničných vecí, že pokiaľ chce veľvyslanec komunikovať smerom voči americkým médiám, môže bezprostredne. Ako náhle chce komunikovať smerom voči slovenským médiám, musí to byť konzultované s tlačovým odborom Ministerstva zahraničných vecí. Takže bolo veľkou výhodou, že sme ako študentky a zároveň už v podstate dve skúsené novinárky mohli kvázi elegantne obísť toto interné pravidlo a komunikovať, a reportovať priamo o všetkých jednotlivých podujatiach. Takže bola to skvelá skúsenosť a cítila som sa ako ryba vo vode, pretože som robila ruku kultúrnemu aj tlačovému ataše a trošku som sa priblížila k takému detskému snu, pretože ja som vždy rodičom hovorila, že ja chcem byť raz v Takže bolo to veľmi milé a možno, že bola veľko, veľká výhoda, že som mala šancu ako keby tak skoro um, načrieť do kuchyne, trošku do zákulisia, aby som pochopila v končnom dôsledku, že nie je to úplne tá moja práva meta, ako som si vysnívala pôvodne. Čiže stred s tou realitou predsa len trošku uh, spôsobil toto prehodnotenie a kryštalizáciu sna ďalej. Ale to, čo si spomínala, uh, uh, to bolo v Mexiku a to bolo v rámci dovolenky. To bolo v rámci dovolenky a máš úplnú pravdu, že tam som sa vytešovala, že na pláži som si kreslila a ľudia sa pri mne pristavovali a artiste a to je krásne a všetko, pretože ja som nikdy priamo nezažila ako keby obdiv, čo sa týka vytvarnej tvorby, možno na vysokej škole, keď som si počas prednášok niečo tam kreslila a spolužiaci mi sem tam povedali, že počúvaj, ty si si nepomýlila školu, ale ja som to nikdy nebrala, nebrala vážne, takže ono vlastne naozaj ešte pár rokov muselo uplynúť aby som vnútorne nejako pochopila, že v prvom rade som asi fakt umelec. No a tých pár rokov si napríklad aj pôsobila ako PR manažerka a hovorkyňa leteckej spoločnosti. Určite si s tým nemala problém, pretože nebudem to tajiť. Sme spolužiačky zo základnej školy, chvíľu sme boli spolužiačky zo strednej školy a robili sme spolu aj v rádiu. Ty si okrem toho robila aj v televízii, čiže určite tá komunikatívnosť tam bola. Bolo niečo, čo ťa prípadne zaskočilo alebo čo ti robilo problém? Uh, nie, musím povedať, že Skyuro bola úplne moja krvná skupina a bolo fantastické, že opäť sa mi podarilo, okrem toho, že, sme, uh, že som veľa cestovala alebo sme otvárali nové destinácie, uh, že som bola opäť v Spojených štátoch, lebo sme boli pre uh, 7. Boeing v poradí v rámci našej modernej flotily uh, a bola som v Sietli a sedeli sme v úplne novom lietadle, iba 15 ľudí. Bolo tam pár novinárov, uh, nejaké tie cestovky. A pamätám si, že keď sme išli vzlietnúť, tak nás poslali náspäť, lebo nejaké núdzové dvere sa nám <laughs> dobre neboli dozavreté alebo priláhnuté. Takže to bol taký strach, že vedeli sme, že to lietadlo je otestované všetko, ale taký ten strach, že sme iba 15 na palube a že vlastne z toho sietlu sme išli priamo s nejakými samozrejme dvomi medzi pristáciami až, až do Bratislavy. Takže to bol taký ten milý adrenalin ale všetko dobre dopadlo a musím povedať, že sietlo je neskutočne charizmatické mesto kde sú ešte tie tehlové mrakodrapy a naozaj je to tak sympaticky nastavené ako vo väčšine amerických miest, ako v New Yorku, Street, Avenues, že veľmi dobrá orientácia. A to mesto má takú atmosféru, okrem boli sme samozrejme aj v tej slávnej veži, reštaurácii, ktorá sa, ktorá sa otáča s výhľadom na tie nádherné hory. Sietlo je proste mesto, kde máte pocit, že ešte sa tam... Chcem vrátiť niekedy. Vieš, čo je zaujímavé, že ja mám podobný zážitok, ale teda letela som s americkou leteckou spoločnosťou z Amsterdamu do Sietlu a dvakrát nás vrátili naspäť do Vidíš? Amsterdamu. Dokonca som v Amsterdame. Proste presvala. ten svetlo, Takže... niečo tam je, niečo nie, tam je nie, nie, začarované, nie, no niečo tam bude vo vzťahu k Slovenkám, si myslím, že nie, <laughs> niečo tam funguje. Um, teda od tej leteckej spoločnosti z oblakov si sa zniesla na zem do sveta kasín. Zase, aká to bola skúsenosť? No, určite v prvom rade nečakaná, ale v druhom... Rade. O, opäť, ja som musím povedať, že som požehnaná v jednom. Vždy som robila iba to, čo ma maximálne bavilo. Ja som bola ako keby supervízor pre tých mojich kolegov, ktorí boli v Prahe, v Budapešti a v Krakove. Pokiaľ chceli niečo komunikovať smerom voči médiám, tak museli to poslať na odsúhlasenie mne. Čiže bola som ako keby zodpovedná za dodržiavanie toho design manuálu marketingového. Vždy som si tak povedala, že aspoň nenadarmo som študovala tie medzinárodné vzťahy, že mám šancu to uplatniť aspoň v takejto oblasti. Ale späť k tomu kasínu, opäť to bola tá nadstavba, zábava v štýle kasín Las Vegas. To znamená, ja som naozaj to poňala veľmi kreatívne, ja som začala priestor kasína využívať úplne atypickým spôsobom. Začala tradícia vďaka mne Only Wednesday is Jazz Day, živá hudba v kasíne. A naozaj to bol taký diskrétny priestor, že keď práve že ste sa chceli nejako stratiť z oči verejnosti, tak nikto by vás v tom kasíne nehľadal. Čiže keď si chcel niekto urobiť diskrétny business meeting, tak podľa mňa v tom kasíne je to veľmi vhodný priestor. Čiže... Ja som dokonca organizovala v kastine tlačovú konferenciu s pícem-presom. Tým som si splnila svoj detský sen, pretože náš otec vždy tu žil mať syna a mal dve céry, takže dobrovoľne násilu sme museli sledovať šport s ním. A najradšej som sledovala tenis, pretože sa mi páčil Pete pres ako tínečerka. Mne sa páčil Pete pres a bola som na jeho zápase. Áno, takže rozumieme si aj v tomto. No a keď som mala príležitosť, keď som sa dozvedela, že bude exhibičný zápas v Bratislave s Pizza Empressom, tak som zapojila svoje konexie a tlačovú konferenciu s Pizza Empressom som zrealizovala v kasíne. No tak obráťme list a poďme teda k tej móde, k tomu módnemu dizajnu, ako to vôbec celé sa udialo. Najskôr si teda začínala obrazmi, mám pocit, že tam nejakú úlohu myslím, že zohral Ibrahim Majga? Máš úplnú pravdu. Ibi Majga ma raz bolo odprevadiť z kásina domov, tak to celé vzniklo a to bolo osudové stretnutie, napriek tomu, že kásino od môjho bytu bolo len dve ulice. <laughs> Počas tej krátkej trasy sme stihli stretnúť jeho známych a Ibi je veľmi živý, takže okamžite tomu svojmu známemu začal robiť úplné promo mojej tvorby. Kabika krásne maluje a vy dvoja sa musíte skontaktovať a proste a už to išlo. Takže sme si vymenili e-mailové adresy, ja som na druhý deň poslala nejaké prvé fotografie svojich obrazov a keď som obdržala e-mail od dotyčného človeka, tak to bolo takéto prvé uvedomenie, že, že wow, pretože prvý pre mňa akademicky vzdelaný človek z danej oblasti napísal a poslal mi prvú kritiku a veľmi priaznivú pozitívnu kritiku mojej tvorby. A ten e-mail končil vetou, že bolo by mi cťou, keby som mohol vystavovať vaše obrazy. A pre mňa to bolo také niečo, že je akože úplne, že a niečo, čo dovtedy nikto expresí z verby z nepovedal, nevyjadril. A bolo to len pre mňa hobby, ktoré som si tak, ako spisovatelia píšu do šuflíku, tak ja som si tak proste malovala a nikde som to nejakým spôsobom nezverejňovala. V tom čase dokonca ešte ani Facebook, tuším, nebol na svete. Čiže takto sa začalo nevine vystavovaním obrazov a vlastne celé tri roky počas môjho pôsobenia v Kasíne som tie obrazy naozaj vystavovala Praha, Bratislava, Košice, dokonca to putovalo po rôznych nákupných centrách a bolo sympatické, že každé tri mesiace vymieniali sa obrazy v jednotlivých aj firmách komerčných tých Čiže uh, bolo to dobré pre mňa na dve veci, že som si prevzdušnila byt. <laughs> uh, že som mala taký fajn pocit, že moja tvorba konečne komunikuje s prostredím, ale prišla som do bodu, že ma to vystavovanie obrazov prestalo vnútorne náplňať. A vtedy som si položila takúto hraničnú otázku, že kto už nám bude chodiť v 21. storočí do galérií. Uh, no, zrejme minorita, minorita ľudí. A tam niekde sa začala formovať vo mne tá myšlienka, že tak by som túžila preniesť skúsok umenia na predmety, ktoré bežne ľudia a radi používajú, bez ohľadu na to, či majú nejaké pozadie vzdelanostné alebo vzťah k umeniu. Niekto z každej cesty doniesie nové topánky, nejaká žona frčí na šatkách, niektorá na kabelkách, niektorá na šaločkách, na pohároch. A tak som začala uh, vlastne tvoriť uh, dizajn značku tým, že som prvú sériu som urobila čiernobielých tričiek, uh, potom prišli poháre, šáločky a postupne som sa snažila prepracovať k technológiám, ktoré by mi dopomohli celý ten uh, plnofarebný akrylový obraz nejakým spôsobom preniesť či už na tú látku priamo alebo aj na keramiku sklo. Čiže bol to naozaj ako... Um, náročný proces hľadania vhodných technológií, pretože na Slovensku už dávno nie sme tou, ako kedysi sme boli, nechcem povedať, že medzinárodnou veľmocou, ale predsa len mali sme takú tradíciu, či už v Púchove, alebo mali sme aj sklárne, boli sme naozaj by som povedala, že celkom uznávanými odborníkmi vo viacerých oblastiach, ale už je to dávno minulosťou. Už naozaj tie továrne takmer nefungujú, neexistujú a vlastne sa udržalo ako keby pri živote iba to, po čom je taký ten dopyt tej kritickej masy. Čiže také tie nuansové technológie absolútne vymizli a ja som musela nachádzať zrazu spôsoby, ako. A to je energeticky veľmi, veľmi náročné. No. no áno, ty si vlastne nie módna návrhárka, ale módna dizajnerka, to je ten rozdiel. Aký je teda celkovo v súčasnosti ten proces, akým tvoríš? Proces je tým, že aby sme aj pre televíznych divákov možno objasnili, že modní návrhári by mali byť autormi nových strihov alebo nových špeciálnych vypracovaní, kdežto ja sa inšpirujem existujúcimi strihmi a vytváram si vlastné látky. To znamená, nekupujem hotové látky, ako kúpujú návrhári, ale kupujem čisto biele textílie, na ktoré prenášam svoje obrazy. Ale ešte aby to nebolo také jednoduché, neprenášam ich na, neviem, metrážové látky, ale priamo do vybraného strihu daného odevu. Vkladám na milimeter presne ten dizajn, ktorý tam chcem dostať. Čiže je to viacstupňový proces, že v prvom pláne vznikajú moje dizajny, moje obrazy. A následne je to dlhodobá práca s grafikom, kedy do kolekcie jednotlivých strihov na milimeter vkladáme moje dizajny. To znamená, že mu povie, poviem, že tento fragment si prosím sem, toto mi otoč tak. Čiže tam vlastne ako keby vzniká úplne nová dimenzia dizajnu. To znamená, že pôvodný dizajn môže byť trvar portrét ženy, ale ja reálne z toho portrétu ženy využijem iba ako keby abstraktné fragmenty, ktoré vytvori, vytvoria úplne nový originálny obrazec. Čiže niekto, kto nemá na to vytrenované oko, by možno ani nepriradil ten dizajn k tomu pôvodnému <laughs> obrazu v konečnom dôsledku. Takže to je ako keby druhý stupeň je tvorby je tvorba toho dizajnu do konkrétne vybraného strihu. A ty keď kreuješ nejakú novú kolekciu, tak vychádzaš z toho, čo je trendy, z toho, čo je in, alebo sa riadiš úplne intuitívne sama sebou? Nikdy som nebola už ani počas tínežerských čiast niekto, kto by sa nechal vplyvňovať trendami. Mala som kamarátky, ktoré museli mať úplne presne to, čo bolo in a čo mali odsledované zo všetkých tých časopisov. Či už z hudobného Bravo, keď si spomínaš, ja, alebo uh, z Axe burdy. burdy, to je úplne proste, či to už to boli ich idoly spevácké, alebo tanečné, alebo aj modné. Nikdy ma toto nejakým spôsobom neovplyvnilo, vždy som vychádzala z toho, čo mne sa vnútorne páči, s čím ja rezonujem. V detstve mi najviac chýbali v obchodoch tie farby, pretože naozaj som nechápala, prečo nemôžu byť už len obyčajné bavlnené trička všetkých farieb k dispozícii. Vždy sme mali iba ako keby len biele, alebo naozaj teraz už je o mnoho väčší výber. A preto si spomínam, že naša teta v Paríži, to mami vždy krásne na to spomínam, že keď prišla k ním na návštevu a otvorila skriňu, tak mala tam blúzky, že úplne všetkých oteňov farieb. Že nie len, že treba, že modrú, ale aspoň 3-4 otenie modrej. To je presne to moje vnímanie, že ja som veľmi citlivá na vnímanie odtieniek jednotlivých farieb a milujem ich kombinovať tak, aby, aby to bolo pohľad, také pohľadenie pre dušu, keď sa na to niekto, niekto pozerá. A je za tým samozrejme aj určitý vyšší, vyšší zámer, aby tie farby boli tak vybračne silné, aby, aby boli schopné toho človeka, ktorý ten odev na sebe nosí, aby ho dokázali energeticky podporiť alebo zvýšiť jeho frekvenciu, lebo farby naozaj majú, majú, tú schopnosť. Dnes už ťa ľudia, myslím si, veľmi dobre poznajú, určite ťa mnohé ženy vnímajú ako modnú dizajnérku. Ak za tebou príde nejaká žena, má konkrétnu predstavu, lebo samozrejme všetky chceme byť krásne, ale ty sa nie úplne stotožníš s tou jej predstavou. Snažíš sa ju nanavigovať nejako do toho svojho pohľadu na povedzme tie šaty alebo čokoľvek, čo by si jej mala dizajnovať, alebo ju teda poslúchneš a urobíš to podľa jej predstavu. Osobne si myslím, že každá žena vie úplne presne, čo je najviac svedčí v zmysle minimálne toho strihu, že časom si každý tak ako keby vycybil tú schopnosť, ako zvýrazniť svoje prednosti a trošku tak eliminovať tie nedostatky. Čiže v tomto smere nechávam to úplne na cítení tej danej ženy, čo jediné sa snažím usmerniť, ani nie že usmerniť, ale možno... A ich tak poposunúť smerom k takej určitej vnútornej odvahe alebo k tomu videniu zo zóny komfortu. A pretože mnohé ženy si radšej vyberú farebnú konšteláciu takú, ktorá s nimi viac menej ako keby súznie v tom zmysle, že zostanú také tie nenápadné. No že proste je to úplne v ich línii, v ich štýle, ale pokiaľ um, im treba zodpovedať, že toto by vás rozžiarilo alebo tak nie každý má tú odvahu byť proste neprehliadnutelný alebo nejakým spôsobom sa odlíšiť od toho davu. Ja poviem áno. Táto farebná konštelácia, ktorú ste si vybrali, je a v absolútnom súzvuku v harmonii s vami a odporúčam. Ale ak by ste mali chuť trošku vykročiť z tej zóny komfortu, tak toto sú práve tie farby, ktoré vás majú šancu rozžiariť, trošku vám dodať, dodať, tú energiu a zvýšiť ten, ten tónus. Takže Uh, viac menej si myslím, že tie ženy sú k tomu otvorené, nastavené. Je to len, je to len o tom, že možno urobiť ten prvý krok. A Presne to si myslím, že ty si taký vhodný host teraz na leto, pretože osobne sa domnievam, že ženy sú odvážnejšie v lete a že keď nie sú odvážne doma, tak, tak sú na ochotné dovolenka. na tej dovolenke Presne. aspoň výjsť z tej komfortnej zóny, ako ty hovoríš, a oblieť si niečo iné. Že zrazu sa menia na úplne iné v tom zahraničí. Uh, je to úplne logické, pretože v tom zahraničí nemajú ten tlak toho okolia, tých susediek, susedov, kolegov, rodiny, že tam sa cítia byť také vnútorne slobodnejšie, pretože sú tam v kozmopolitnom prostredí, sú tam dovolenkári z celého sveta a myslím si, že nikto tam nikoho nerieši. Všetci tam prišli načerpať novú energiu a relax a preto je tam taká tá, tá väčšia voľnosť a podľa mňa predsa len k tomu moru na tú promenádu si ľudia dajú aj odvážnejšie farby alebo extravagantnejší model, a pretože naozaj ako keby zhodili to jarmo čo povedia tí iní. Že je tam taká väčšia vnútorná sloboda. Ty samozrejme robievaš kolekcie, čiže je tam jar-leto, jeseň-zima. Ktorú z tých kolekcií máš radšej? Na ktoré sa tak lepšie myslím, možno vyhráš? Myslím, že si, si, že si vieš dať odpoveď. Ale každopádne musím povedať, že aj zimné alebo jeseno-zimné veci som obliekla do farebného šatu. Myslím si, že si mala šancu zažiť aspoň tie ponča, ponča. a farebné kabátiky, ktoré sú veľmi, veľmi príjemné. Uh, pretože v zime všetci uh, tie ulice sa míria naozaj, že čierna, sivá, tmavo, modrá. Uh, ty nemáš módne prehliadky iba tu v rámci Slovenska, ale aj vo svete. Uh, neviem, čo osobne vyhodnocuješ za najväčší úspech. Podľa mňa určite módna prehliadka v Bejrúte alebo v Hollywoode, to sú také ne nekonkurečné veci a highlighty. Uh, je ešte niečo, čo by si chcela vyzdvihnúť, čo pre teba osobne znamenalo taký tvoj vlastný Everest? Ja si myslím, že ten ma ešte len čaká. Každopádne vždy sa veľmi teším každej možnej príležitosti reprezentovať Slovensko v zahraničí. Naozaj v tom zahraničí tí ľudia tlieskajú spontánne, hoci kedy uprostred prehliadky, usmievajú sa. Čiže je tam taká, taká ako keby priaznivejšia, pozitívnejšia klíma odozva. Ale teraz sa napríklad najbližšie veľmi teším na Czech Fashion Week. Je to veľká časť pre mňa, pretože sú tam iba českí dizajnéri, české butiky, parížský dizajner a ja ako jediný reprezentant slovenskej módy. Čiže veľmi, veľmi sa na to teším. Bude to v českých tepliciach. Je tam krásne prostredie, je tam presklenená kolonáda, molo, ktorá má 50 metrov. A odprezentujem 30 modelov, čiže veľmi náročné aj na prípravu. Budeme mať 25 českých modeliek, 5 slovenských modeliek, dve dokonca sú moje kamošky, jedna z nich z tých dvoch je Silvia Šubadová, takže bude tam aj takáto naša celebrita slovenská. No a zaspávam už teraz tým, že si to defile robím si choreografiu, ako zaradím jednotlivé modely za sebou, čiže naozaj posledné dni absolútne mentálne tým žijem ale ešte ma nesmierne teší, že teraz 10. júna nám začalo expo v Kazachstane, svetová výstava, kde je zastúpená aj Slovenská republika. A opäť bolo pre mňa milým prekvapením, že hlavný architekt, ktorý vyhral tender na realizáciu pavilónu Slovenskej republiky, inžinier Danák, ma oslavi, oslovil ako dizajnerku, ktorá tvorí energetizujúce umenie, pretože hlavnou témou sú energie a technologické inovácie. Takže tá vonkajšia stena pavilónu Slovenskej republiky, ktorá pozostáva z takej mozaiky, sú tam naše Tatry, historické skvosty, dokonca je tam hrubý kostol v rámci architektúry, je tam Domča Cibulková, Peťo Sagán a okrem iného je tam aj môj dizajn veľkosti 3x2 metre. Takže je to úplne fantastické, že sa tam dostal kúsok mojej tvorby. A vo vnútri bude figurína s mojimi krásnymi dizajnšatami. Vlastne ten istý dizajn aplikovaný v podobe šiat. Čiže opäť poukaz na to, že tá umelecká tvorba naozaj dokáže byť univerzálna. Že aj v podobe obrazu, aj v podobe šiat. Čiže veľmi sa, veľmi sa tomuto teším, že aj takýmto spôsobom sa mám šancu reprezentovať v zahraničí. Tešíme sa z tvojich úspechov samozrejme. Ako dlho trvá, kým vytvoríš taký jeden model šiat, povedzme? Časovo je to rôzne, pretože najprv ako keby je fáza malovania tých obrazov. Čiže určitý čas ako keby tvorím len vyslovene obrazy a dizajny. A medzi tým si už vytipovávam a dávam do súboru nejaké strihy, ktoré chcem zrealizovať. Takže potom už keď kvázi si poviem, že už mám dostatok materiálu tých podkladových, že môžem ísť do toho, tak potom to má už veľmi rýchly spád, pretože je to kvázi väčšinou 1-2 dní v tlačiarniach, kedy to prechádza s špeciálnym procesom, lebo využívam či už sublimačnú digitálnu potlač, ktorá je pri 200 c Celzia, alebo sieťotlač, alebo iné technológie potom už je to na krajčírkach, ako rýchlo to stihnú ušiť a zrealizovať. A potom už nejaké posledné len doľaďovačky, čiže plus, minus, čisto tá realizačná časť môže trvať nejaké tie 3 týždne, povedzme 2-3 týždne. Mimo tej, tej tvoriacej predprípravy. Mám pocit, že prvá polovica roku 2017 je pre teba veľmi úspešná, že je veľmi veľa akcií, podujatí, v rámci ktorých si sa prezentovala. Nedávno to bol myslím, že nejaký azijský večer, kde bola aj čínska modná návrhárka, tak nám povedz prosím ťa o tom niečo viac. Bol to veľmi milý projekt, bola som oslovená vlastne Čínskym kultúrnym inštitútom a rovnako spoločnosťou, ktorá sa volá Bratislava International, Šéfuje je taký sympatický Diego, ktorý organizuje pravidelne podujatia pre všetkých expatov zahraničných, čo žijú na pôde Bratislavy ktorí sú tu väčšinou z pracovných dôvodov a aby sa necítili takí osameli, tak vytvoril komunitu týchto ľudí, ktorí sa na pravidelnej báze stretávajú a on im vytvára vždy nejaký pekný program. Takže k tejto čínskej dizajnerke chceli ešte dať niekoho zo Slovenska, O, takže usúdili, že predsa len tá moja ornamentálna, orientálna tvorba je asi taká najbližšia, aj to farebné zoskupenie, Takže to bolo veľmi príjemné, o, pretože tá čínska dizajnerka prišla s tou tradičnou o, ich o, kultúrnou módou, kde mali tie dlhé sári, o, kde namiesto catwalku tak, tak veľmi zlato, tak, tak, ne, tak tanečnými, ladnými krokmi namiesto naozaj, že typickej kedvolkovej runway ich vodzi, to bol taký spomalený ich taký tradičný pohyb. A pritom uh, mali iba 5 uh, čínskych modeliek a zvyšok boli Slovenky. Ktoré sa to Takže naučiť? ktorí sa to museli naučiť a bolo to veľmi zlaté, že naozaj uh, to museli nejakým spôsobom zvládnuť. No a pekné bolo potom aj to úplne záverečné defile, kde sa zrazu na jednom pódiu objavili proste 20, 20 mladých krásnych modeliek v, v mojej kolekcii, v jej kolekcii, že sa to spojilo, takže to bolo krásny ohňostroj farieb. Jednoznačne bolo ešte pekné to a opäť sa vo mne nezaprel ten, ten nejaký vnútorný nenaplnený ambasádor že som prizvala na túto akciu aj veľmi talentovanú speváčku Barbaru Weiss, ktorú osobne zase považujem za veľký talent a takú našu slovenskú emi Winehouse, ktorá mimochodom štúduje činštinu. Čiže ona sa dokázala aj po čínsky prihovoriť tým hosťom, získala za to veľký aplaus. No a z nej som spravila desiatú z mojich modeliek, čiže aj spievala, aj predvádzala moje šaty. Čiže vždy je fajn, že v rámci tej kultúrnej diplomácie sa skôr dá nájsť to, čo nás spája a vlastne vytvárať tie premostenia. Čiže e, kreativita nepozná absolútne a nepotrebuje žiadny preklad a toho dôsledkom aj dôkazom bola táto spoločná modná prehliadka. A čo predpokladáš, že ti prinesie druhá polovica roku 2017? Máš nejaké plány, pozvania? Mojím snom ďalej by bolo ísť trošku aj líniou redizajnu hotelových izieb a najmä v tých primorských oblastiach. Takže... Ale tu si nejakú hotelovú izbu dizajnovala v Bratislave? Uh... Boli to vizualizácie uh, zatiaľ, uh, ale tak si plánujem, že dovolenku, kam pôjdem, určite si spravím prieskum a chcem odštartovať naozaj aj uh, tento druh aktivít, pretože uh, myslím si, že je to... Uh, je to veľmi pragmatický spôsob, ako keď hotel, ktorý už nie je úplne nový a potrebuje nejak, nejakú rekonštrukciu, ale nie sú na to veľké, veľké prostriedky tak netreba vymieňať nábytok, stačí vymeniť proste poťahy, či už na posteľ tienidlá na lampy, závesy, pár obrazov a tá izba získa úplne nový, nový šmrnc, nový šarm. Toto je jedna sféra, do ktorej sa teším, že čo skoro preniknem, lebo to si proste potrebujem naplniť. <laughs> Ďakujem ti veľmi pekne, že si si našla čas popri všetkých tých svojich ostatných aktivitách. A ešte raz sa budem tešiť na nejaké ďalšie stretnutie, kedy si povieme zase, čo ťa čaká v blízkej budúcnosti. Takže všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Aj vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť. Verím, že vás naše rozprávanie zaujalo, pozitívne naladilo a že sa vám aj zapáčili ingabikine Pestré modely. Niekedy na budúce dovidenia, sledujte Mestskú televíziu Trnava a vstupte do obrazu. thank you